Nazdar zbojníci. Ja vás vítam u ďalšieho videa, ktoré bude trošku konkrétnejšie než tie predchádzajúce a budeme sa baviť o armádnych nožoch Victorinox. Väčšina z nás taj ten nož kdysi měla nebo má. Ja mám k ním takovou hezkou sentimenty spomínku. To mimochodom, tento som si kúpil nedávno a je to môj prvý originálny Victorinox. Pretože od malička som vždycky dostával švýčaraky nebo si kupoval, ktoré boli fejkové, nebo nebol to pravý Victorinox, ale těma funkciema, jakoby väčšinou je to vždycky o tom samým, jo. A ďalší z nás sa k týmto nožům väčšinou dostalo po tom, čo nám prišli do schránok takové tie hezké príručky, že 72 hodín. Tak si uvedomilo, že každý baťoch by mal mať nejaký nůž a väčšina ľudí šla práve po týchto nožích. Každopádne málo kdo z tých ľudí pozná veškeré funkcie toho noža. A za mňa, pokiaľ niečo mám, tak by som mal vedieť využívať všetky aspekty tej veci. A za mňa tento, jak môj tatík říká, MacGyver nůž. Kdo neví, čo je, kdo byl MacGyver, väčšinou generácie Z už asi nebude vedieť, o čo sa jedná, ale MacGyver bol seriál z 90. let o jednom pánovi, ktorý fungoval ako tajný agent, neznášal zbrane a väčšinu vecí riešil dobrou znalostí chemie a bol majster v improvizácii, nebo jak to nazvať, takovej Jirka Kotrnec v americkej verzii. Takže za mňa, čo sa toho týče, tyhle nože, nebo čo som chcel povedať, väčšina ľudí nepozná veškeré funkcie toho noža, což je trošku škoda, tak si je postupne rozobereme, na čo je to dobré. Za mňa úplne základná klasika, čo to má, je malej nožík. Za mňa na prípravu jídla, ale aj na nejaké vyrezávanie drobné a tak ďalej. Pohodičke nůž. V základu chodia tie nože na môj vkus strašne tupe. Každopádne bežným užívateľom tá ostrosť bohate stačí na nejakú prípravu jídla, na zakrojení klobásy a tak ďalej. Za mňa tohle je úplne dostačujúci. Na vyrezávanie do dreva to chce trošku prebrusiť, ale aj s tým, čo príde z výroby, sa tajto celkom dá. O tejto za mňa najdôležitejšej časti nože sa budeme baviť asi najmenej, pretože každý z nás asi vie, jak funguje nůž a aké sú jeho funkcie. Niektoré majú aj menšie nože. Za mňa práve na to dlabání do dreva a tak ďalej, tak niečo takového je úplne ideálny. Tak, ďalšia funkcia, ktorú si prebereme a strašne krátko, sú nůžky. Za mňa nůžky asi netreba rozobírať viac, proste občas niečo potrebuješ prestrihnúť, nejaké lanko a tak ďalej. Jo, je fajn, že tajte majú vratnú pružinu, takže človek sa s tým nemusí nejak hrajkať, ale proste ten nůž funguje tak, jak má, alebo tie nůžky, takže takhle. Každopádne za mňa v núdzových situáciách si s tými nůžkami človek pohodičke ostrihá aj nechty. Jo, když ste prasáci ako ja a máte už takovýhle nechtiska, tak je dobrý to těma nožkama trošku vzít. Tak, ďalšie funkcie, čo ma na tom noži osobne mňa bavia víc, tak sú tyhle dva. První, co si probereme, tak tohle je klasický otevírák na konzervy. Dá sa to použiť aj ako otvírák na pivo. Jo, to, jak sa otvírajú konzervy, taj tým asi nebudeme rozebírať, pretože schopnejší ľudia dokážu konzervu otvoriť aj klasickým nožom. Každopádne pohodlnejšie a nejaké hezčí, alebo za mňa tyhle jakoby srandičky sú fajn, když napríklad chcete si z plechovky urobiť nejaký lihovej varič nebo niečo takového, tak to jde taj tým krásne do toho delať dírky a tak ďalej. Jo, človek to nemá prasák. Čo je ale dôležitejšia vec z toho nože, tak je tajta časť. A tá jde krásne využívať ako plochý šrubovák. Je to na to aj delaný, takže nemusíte sa báť, že by si to človek zlomil pri tom šrubování nebo tak. Jo, a hlavne to jde využívať aj v týhle poloze. Tak, k tomu druhému, tak zasa, tu je trošku ploch širší ten šrubovák, plus tu máme otvírák na pivo, ale za mňa
A prvá podstatná vec, u ktorej už ľudia nevedia, tak tohle jde v pohodičke používať na očištení drátu od izolace. Jo, takže za mňa tato funkcia toho nožíka už je fajn a je dosti opomíjená a hodně lidí o ní neví. Takže za mňa dva podstatnejšie veci v tom švýčaráku. Tak a teraz prejdeme k tým zadnejším. Abo takhle, vytáhnu si ešte ten čínskej, pretože ten má niektoré funkcie, ktoré ten nemá. Toto je úplne základná verzia švýčarského nože. Každopádne za mňa a ja tie ďalšie funkcie v tom noži nevyužiju. Jediný, čo mi na tom chybí, je krížový šrubovák, ako je u tej verzie Číňana. Každopádne väčšina krížových šroubov sa dá povoliť aj práve tým plochým. Tak, čo som ďalšie chcel prebrať? Tak tá pílka na švýčarskom noži. Jo, niekomu môže prísť krátka, každopádne hodne lidí si neuvedomuje, na čo je tá pílka určená. Primárne to není určený na to, aby ste tým prerezávali buhviaky proste klacíky. Když si vezmeme nejaký klacek, jo, tak dajme tomu do tohohle průměru s tou pílkou to človek užízne. Každopádne tá pílka není konkrétne robená na tajto. Za mňa říkám, že ten rez bude takhle čistý, ale větev o takovýhodle průměru dokážete pri troške schopnosti prepuliť nebo oddeliť, nebo když vám to bude prekážať, aj s úplne tou základnou funkciou, prostě tým klasickým nožíkem. Jde o to, že když vám ta větev někde překáže, jo, dejme tomu, že to roste takhle, člověk, když tu větev ohne a tým nožem začne tlačiť doproti, kde je vlastně to pnutí na ty větvy, tak ta větev sama jakoby v tom pnutí díky tomu noži povolí a prelomíte ju. Jo, není potřeba sa s tím šmrdlať jak idiot. Jo, za mě to je úplně zbytečný. To, k čemu jsou určené tady tie pilky a za mňa je využívam mnohem radši, tak je práve pri vyrezávaní zámku do dreva. Tu mám aj trošku rozdelaný zámeček. Jde hlavne o to, že s tou pilkou si tady tie detaily prostě vyrežete mnohem líp než klasickým nožom. Jo, tým nožom je to trošku pracnejšie. Každopádne s tou pilkou si to človek predchystá mnohem líp. A pak už len tým klasickým nožom vydlabáva prostě čo potrebuje. Takže za mňa tolik k pilke. Má nějakou funkci, ale určitě není ta, jak si všichni představují, že ta samozřejmě nějaký velký špalek s tím prostě člověk neprefikne, to by přišel o ruku. Tam už je lepší si kúpiť klasickou skladací pilku, ale na tie zámky je super. Druhá pilka, u ktorej väčšina ľudí nevie, na čo je určená. Dosť často sa stýkam s tým, že hodně lidí tvrdí, že to je pilka na led. Není. Tohle je prosím pekne vec, s ktorou sa dá krásne ryba očistiť od šupin. Ja nejsom rybár, nemám to moc vyskúšané. Každopádne, čo som videl použití, tak jde o to, že tu rybu vezmete proti šupine a s týmto to jde krásne tá ryba očupinovať, nebo ja neviem, jak to říct. Druhá ale zaujímavá, väčšinou tady tie Victorinoxy, zase říkám, tohle není právě Victorinox, ale väčšinou Victorinoxy sú v tajtom aj s pravítkem. Na tej pilke na led, jak říkám, tak väčšinou majú pravítko. Tajto konkrétne jenom v palcích, ale väčšinou z druhej strany majú aj pravítko v centimetrech. S tým, že na tých originálnych Victorinoxov s tým jde krásne napríklad aj rýsovať na prkno. Tady to konkrétne na 2 palce, s tým, že presná nula je v tajtom maličkom záreze, ja neviem, či to bude vidno, a jde hlavne o to, že když si do toho zárezu strčíš nůž nebo pilku, dáš si to na to prkno, tak s tým dokážeš krásne rýsovať. Takže asi tolik ku pilke na led, jak se říká. Když tak rozmýšľam, tak tady ten nůž už nemá nic navíc, čo by som chcel ešte prebrať. Jo, klasika, krížový šrubovák. Jo, dobre, zbytok už má aj ten náš originál. Tak, čo bych prebral dál, tak je tady ta vec. To, co je tohle, hodně lidí neví, na co slúži. Ja osobne to strašne rád používam, když potrebujem do niečoho rýchlo udelať dírku nebo niečo takového a jde o to, že když to dělám do plastu nebo do plechu, tak s tým klasickým nožem si človek tú díru udelá veľkou, kdežto s tajtým jde ta díra krásne akoby vykrúžiť
A na čo je primárne určené tajto, tak je to na opravovanie kúže. Jde o to, že když sa vám rozlitnou boty nebo něco, tak s týmto tu kúži v pohodičke prederavíš a zároveň to funguje ako jehla, ktorou krásne provlečeš niť a zasa dokážeš jakoby si kožené výrobky zašiť. Jo, neviem si predstaviť na klasickom oblečení si s tajtým dělat ďalšie díry do oblečení. Každopádne na tú kůži je to hodne šikovná vec, ale jak ja říkám, ja to strašne rád používam aj na iné veci. Jo, na nejakú výrobu dírek a tak ďalej, nebo aj do dreva s tým jde krásne krúžiť dírka. Takže za mňa tolik k tomuhle. Tak, vec, kde sa aj ja trošku strácim, tak je tajta funkce. A tohle konkrétne je pre multifunkčný háček. Čo som videl na prospektoch, tak to používajú, když vám napríklad spadne reťaz na kole, tak neviem, či pri akom spôsobe, že si tu reťaz do toho chytneš, aby si to nedržal prstom, aby si tu tie prsty nescvaknul do proste nejak medzi tí ozubený kolečka nebo tak. Každopádne, aby som videl využití maximálne, co sa týče bushcraftu a tak ďalej, tak když si povesíš na drátek nejaký hrníček a dáš si ho na doheň a nechce sa spáliť, tak to s tým jednoduchšie zvedneš a proste vezmeš. Ale za mňa, co sa týče tej funkcie, je pre mňa akoby celkom zbytečná. Každopádne, pokiaľ niekto viete, na čo sa dá ešte využiť ten háčik, tak budú milé rád. A posledná, dosť podstatná funkcia, tak je otvírák, že jo. Kto chodí do lesa, ja osobne mám rád víno, takže na otvíranie vínek a tak ďalej, pokiaľ to nejsou takové tie levné krabičáky nebo proste vína s plechovým uzavierem, ktoré ide jednoduše odšrubovať, tak proste na klasickou zátku je vývrtka proste klasika. Každopádne, kdyby niekto nevedel, tak s týmto sa dajú strašne jednoducho rozmotávať uzle. Jde o to, že človek s tou vývrtkou sa v uzlíku zatáhnutým jednoduše k tomu uzlu dostane. Jo, takže jde to využiť aj iným spôsobom, než len na chlast. Takže takhle. Dobrož, to by bolo za mňa všechno. Jde hlavne o to, z toho nástroju, co máte, by človek mal vedieť vyťažiť maximum. Jo, pretože pokiaľ si kúpiš nůž, u ktorého nevíš, na čo je zbytek funkcií, tak za mňa bohate, než si kupovať švýčarák za dajme tomu 800, tak je bohate, stačí si kúpiť nejaký zatvírací opinel, čo sú mimochodom za mňa skvelé nože. Lenže jde o to, že ten nůž stojí 250 korun a nepotrebuješ tunu dalších funkcií, když ten opinel, co se týče rezání, zvláda taky úplně všechno. Takže to je za mňa všechno a ja sa na vás budem tešiť u ďalšieho videa. Majte sa krásne.